Pije vodu. No, a hen tam letia dva ešte, ale neviem, či sú to hyacinkové. Tak, ďalší vyletel. Som dole sa húpe, ďalší. 4 sú tam. Aha, letie. Vidím ho. Vidíš, hej. Ale som videl dva ďalšie ísť, ale vyleteli niekam ide. Vodou. A proste vyskakujú, tam vyskakujú hore na no. Jediná škoda je, že sú tak ďaleko. Poletia, alebo hen tam niekde hore. 4 sú tam minimálne, keď nie hore nad tým. Nad sebou sú všetci traja. Dole je asi v úrovni začiatku vodopádu, nad ním je 2 metre a potom troška viac vpravo, vzadu je 1.